a ja nemám žiadnu výbavu. Super. Kámo, mňa porazí. VT. Tak s týmto som sa tu ešte ale nestretol. A čaute ľudia, vítam vás z tohto videa a dneska tu pôjdeme Lucky bloky na Cubecraft Bedrocku, nejdem to zdržovať. No to je nejaký modovaný drak. Super, jedlo. Super, díky za drevo. Fakt, veľmi som ho potreboval. O, Iron Match. To je niečo, čo som potreboval. Fakt. No, poď si sem. Hours later. Čau. Čau. Nice. What the f***? Jaj. Nebolo to fakt nič ťažké. Poslední 4 hráči a ja nemám žiadnu výbavu. Super. Tá česká bola kámo, mňa porazí. Tak s týmto som sa tu ešte ale nestretol. What the heck? No nič, poďme druhé kolo. Piesok, fakt skvelé bloky. Melón, to sú lepšie bloky. Dokol. Reál. VT. Nice, jedlo. Wow. Combo. 3 hity, 4. Celkom dostávam. Poď tam, nice. Konečne. Ale viem, že s tým typkom sa asi potkám, keby nebol Lučašník. Ne! Come on. Obávam sa, že tieto hry nie sú nič moc. Uvidíme, ako nám budú prijať mrkve, why not? Sorry, snehuláku. OK, niekto už vybuchol. No, ale máme konečne, aj keď veľmi slabú, ale zbraň. O, slime. OK, mám luk. To nie je zlá zbraň. Možno sa to ani neoplatilo. 8 hours later. Jak sa vám toto video páčilo, rozdrte to tlačítko lajku a prosím dajte odber a ja to nebudem zdržovať. Čaute.